Vítajte moji milí pacienti dneska pri ďalšom zdravotníckom okienku a dnes to bude na tému obezita. My v ambulancii všeobecného lekára, konkrétne na našich ambulanciách, robíme dispenzár obezity. To znamená, že u pacienta, ktorý má vyššie BMI, Body Mass Index ako 30, si ho zavoláme na odbery. Tam robíme kompletné odbery, krvný obraz, cukor, obličky. Je tam zaradená aj štítna žľaza, vyšetrenie štítnej žľazy, EKG točíme a pacienta si zvážime na takých špeciálnych váhach, ktoré sa volajú InBody. Výstup z toho InBody je takáto tabuľka, to je ten prvý výstup, kde vidíme, samozrejme, že okrem toho, že tam vidíme hmotnosť, tak tam vidíme aj celkovú vodu v tele. Vidíme tam množstvo kostrového svalstva, vidíme tam množstvo minerálnych látok a množstvo telesného tuku. Pekne vidíme aj tie referenčné hodnoty, aké sú a aké má pacient. Ak pacient u nás je viackrát, tak už nám sa to dostáva do takej krivky, kde vidíme, ako tá jeho váha klesá alebo stúpa. A potom na druhej strane si všímame, tá nám aj pekne vypočíta, tento prístroj, že koľko by mal pacient schudnúť. Všímame si pomer obvodu pásov a bokov, ktorý je veľmi dôležitý, to sa volá abdominálna obezita, či je v norme, aj hladinu viscerálneho tuku, čo je vlastne množstvo tuku okolo vnútrobrušných orgánov, čiže vo vnútri brucha. Nie je to ten tuk, ktorý máme kvázi na bruchu, tú pneumatiku, ktorú si chytíme, ale vo vnútri brucha, okolo vnútrobrušných orgánov, je viscerálny tuk, ktorý je veľmi nebezpečný z hľadiska kardiovaskulárnych ochorení. Čiže ako prvý výstup dostaneme takúto tabuľku z tohto prístroja, z toho InBody. A potom pacient dostane na mail takýchto 7 strán, kde je pekne rozpísané, aké teda je zloženie jeho tela a sú tam aj rady, ako sa má začať stravovať alebo pohybovať. Ja som si pre vás nachystala aj takúto pomôcku, takú novinku. Toto je prosím pekne 2,5 kg čistého tuku. Čistého tuku. Čiže toto sa nachádza, bude to tá pneumatika, alebo je to teda v oblasti tých stehien, bokov a zadku u žien, ale toto sa nám nachádza vlastne na našom tele. Je to také zaujímavé, keď to človek drží túto pomôcku, že si hovorí 2,5 kg, že vyzerá to hrozne, že nechcem toto mať. Takže teraz sa dostávam k tomu ďalšiemu bodu, že čo doporučujeme pacientovi. Pacient od nás dostane brožúrku, ako by sa mal stravovať. To znamená, ako si poradiť s nadváhou. Sú tu veľmi dobré rady. To znamená, že čo to je emočné jedenie. Áno? To znamená, že nie sme ani hladní, ale máme v práci stres a keď dojdeme domov, tak proste zajedáme ten stres. Áno? 5 krokov, ako odolať nadmernej konzumácii lákadiel, ako začať s pohybom. Čiže dostane takúto brožúrku, ktorá mu má pomôcť troška naštartovať. Často ma vyhľadávajú pacienti, lebo chcú schudnúť, chcú sa poradiť. Vždy si s pacientom sadnem a porozprávam sa s nimi, ako sa strávujú. To znamená, pýtam sa ich, čo raňajkujú, čo majú na desiatu, koľkokrát za deň jedia a tak ďalej. Moja rada je vlastne taká, aby pacient v pravidelných intervaloch jedol, aby dostával do tela energiu, aby ten organizmus vedel, že tú energiu dostane, ale keď chceme znížiť váhu, čiže schudnúť, my musíme znížiť energetický príjem. To znamená, pacientovi zvyčajne doporučím, aby teda ráno vstal a sa naraňajkoval, aby mal raňajky. To znamená, zvyčajne sú vhodné bielkovinové raňajky. Bude to nejaká šunka, syr, vajíčko alebo nejaký cottage cheese so zeleninou. Môže byť aj nejaký grahamový rohlík. Potom je vhodné mať desiatu, napríklad jablčko, pomaranč, mandarinku, banán. Ďalej je vhodné mať obed. Obed, samozrejme, že niektorí nemáte možnosť sa naobedovať doma, takže buď ste odkazaní na nejakú vývarovňu,
objednať si obed z vývarovne, takže tam doporučujem skôr nejaký šalát, mäsko so šalátom, alebo ich poprosiť, aby vám tomu dali namiesto prílohy rýže a zemiako, aby vám viac dali šalátika a to mäsko. Potom je vhodné mať aj olovrant a znova môže to byť nejaký jogurt, alebo to môže byť znova nejaké ovocie. A čo doporučujem? Doporučujem obmedziť hlavne večer príjem. To znamená obmedziť takéto večerné vyjedanie chladničky, to otváranie chladničky, trasa chladnička. Takže to doporučujem. A na to sú aj možnosti už v dnešnej dobe, sú na to lieky. A mnohí asi viete, že sa venujem, alebo teda, že som bola aj na viacerých školeniach ohľadne lieku, ktorý sa nazýva Saxenda. Je to liek, vyslovene liek, je na predpis lekárom na potlačenie chuti do jedla, čiže potlačenie hladu. Je to vo forme pera, ja vám aj potom bližšie ukážem. Podáva sa jedenkrát denne. Je to taká drobná ihlička, ako keď sa pícha inzulín, alebo keď sa pícha fraxiparín, pícha sa do kožnej riasy, takže bežne pacienti si to vedia podať aj sami. Dávka sa postupne zvyšuje, je tam vlastne také okienko, kde môžeme teda natiahnuť to pero na rôzne sily. Zvyčajne sa začína najnižšou silou. Podáva sa to raz denne a účinok je 12-13 hodín. My vlastne aj chceme, aby pacient prijímal počas dňa stravu, ale v menšenom množstve. Lebo keď prestanete prijímať stravu, tak vaše telo začne spomalovať metabolizmus. Bude sa snažiť čo najviac energie ustrážiť, uchovať. A my nechceme, aby sa spomalil metabolizmus. My chceme, aby ste chudli, áno, aby sa začal teda spalovať tuk v tých miestach, kde je nadbytočný. To znamená, že zvyčajne pacientovi doporučujem, keď má takéto nočné vyjedanie alebo večerné vyjedanie, aby si pichol tento liek okolo obeda, aby bola tá účinnosť tých 12-13 hodín nejako do polnoci. A pacient sa naraňajkuje, 10. obed, olovrant, možno, že niečo ľahké na večeru, ale večer tým, že on bude mať potlačený pocit hladu, nebude hladný a nebude vyjedať tú chladničku. Tento liek nie je na doživotné podávanie, čo ani vlastne nechceme, ale je na to, aby nás naučil sa správne stravovať. Aby nás naučil, že my už večer nepotrebujeme toľko stravy. Aby nás naučil pravidelnosti v tej stravy, dajme tomu v tých doobedňajších a teda poobedňajších hodinách do nejakej 4. 5. a aby sme už večer nejedli. Ono v podstate napomáha tento liek aj tomu teraz takému modernému, že prerušovaný pôst sa to volá, alebo prerušované chudnutie, kedy človek 8 hodín je a 16 hodín hladuje. To znamená, že kto začne, dajme tomu o tej 8. mať prvé raňajky, tak končí so stravou o 16. Čiže toto má vlastne pomôcť pacientovi prekonať také tie prvé krízy hladu, aby človek si zvykol, že už večer nejedáva. A musíme si povedať, že my máme, ľudský organizmus je tak zvyknutý, že zvyčajne, čo robíme 21 dní, tak na to si už zvykneme, stáva sa našim zvykom. To znamená, také umývanie zubov, vám to už teraz ani nepríde, že to je niečo, že musíme sa do toho nútiť, pretože automaticky ráno vstávame a ideme si umývať zuby. Ten, kto začne cvičiť, tak a dáme tomu vynechá nejaký tréning, tak sám môže povedať, že áno, je to tak, že mi to už potom chýba, ako to umytie tých zubov. Takže vy si pomocou tohto lieku sa naučíte večer už nejedávať, strkne sa vám aj troška žalúdok, čiže nedostanete do toho žalúdka toľko stravy, ako ste boli zvyknutí predtým a nastane ten zníženie energetického príjmu a následne sa začnú spalovať tuky, ktoré som tuto vám ukazovala, takže toto sa následne začne spalovať. Sú aj nejaké kontraindikácie liekov, tohto lieku.
a preto je potrebné, aby pacient, ktorý má záujem o predpis Saxendy, aby som s ním jeho zdravotný stav skonzultovala a aby som zvážila, že či je pre neho predpis tohto lieku vhodný. Z mojej stránky je to dneska všetko. Dúfam, že vás aj dnešné moje zdravotnícke okienko zaujalo, troška poučilo a vidíme sa na budúce. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dovidenia.